Zdravím priatelia. Dnes vás vítam znova pri 5. sérii ohľadom nacviku vystavovania. Dnes sme suke dali bažanta v klietke. Nebudeme dávať ani na šnúru, na vodítko, nič, pôjde na voľno. Dnes je, tuším, 8 krát v kontakte so živou zverou. Tak ideme na to. Hľadaj. Áno. Ej! Tak je dobrá. Áno. Tak je dobrá. Áno. Takže vystavenie dnes bolo pekné. Páčilo sa mi to. A ešte vám spravím pár sérií, aby ste videli potom ďalší postup. Potom pes musí mať aj tu nejakú poslušnosť a kľud pre zverov sa dá naučiť najlepšie ľahnutím. Niekto používa povel down, ja používam povel ľahni. Ale tento povel treba naučiť naozaj 100%. Takže k dnešnému videu len toľko. Som spokojný s tým, ako suko napreduje a budem vďačný, ak mi dáte odber, like a nejaké komentáre. Ďakujem.